Netstorm je geniálna stratégia pre vyvolených. Mainstreamový hráč sa jej vyhne oblúkom, pretože je príliš zložitá a zaujme len naozajstných zvedavcov, ktorí hľadajú niečo nové a originálne na poli stratégií. Ktorí hľadajú výzvu pre kompetitívne hranie a nie je to práve StarCraft či LoLko. Niečo, čo im vydrží dlho aj po naučení základov a nebude ich nudiť ani po rokoch. Práve to je Netstorm. Netstorm je mix Tetrisu a šachu v reálnom čase. Tetris reprezentujú náhodne sa generujúce diely mostov, ktoré hráč spája, aby sa mohol dostať k jedinej dostupnej surovine v hre, či spojiť svoj ostrov s nepriateľským. No a šach tu reprezentuje celková hrateľnosť, ktorá je veľmi rýchla, takže hráčovi nedá moc času na rozmýšľanie. Pritom, ak chcete uspieť, musíte taktizovať bleskovo, ako by ste mali na pohyb figurky len 100 sekundy. Niečo ako bleskový šach. Poďme ale pekne po porade. Táto hra je veľmi zložitá, keď sa ju chcete naučiť hrať, alebo aspoň sa naučiť základy. Netstorm vyrobila v roku 1997 spoločnosť Titanic Entertainment na Windows a bola to ich jediná hra. Titanic založili traja ľudia. Ken Demarest, ktorý pracoval na BioForge, sérii Wing Commander s Chrisom Robertsonom a 7. Ultime. Potom tu bol Zachary Simpson, ten pracoval rovnako na 7. Ultime a 3. Wing Commander a nakoniec Jim Greer. Všetci traja pracovali pre Origin a spoznali sa pri vývoji 7. Ultimy, takže odtiaľ vzýšiel neskôr nápad založiť si vlastné štúdio. Do týmu si pozvali aj ďalších vývojárov a programátorov a niektorých tiež z Originu. Ich plánom bolo vytvoriť online stratégiu v reálnom čase a Activision im mal pomôcť ako vydavateľ. Stratégiu menom Netstorm síce vytvorili, no po vydaní museli zavrieť štúdio, pretože predaje boli katastrofálne. Len v USA sa predalo necelých 14 000 kópií. Podľa slov Petra Karpasa, vtedajšieho manažera Activisionu, bolo vydanie hry zle načasované. Internetové hranie nebolo na takúto hru pripravené. V tom čase fičali po internete a lane maximálne strieľačky ako Doom či Quake, no a mesiac pred Netstormom vyšiel Age of Empires. Netstorm po vydaní obsahoval veľa bugov a glitchov, ktoré hráči proti sebe v online hre používali. Autori vydali patch, ale až po niekoľkých mesiacoch. Activision musel udržiavať niekoľko rokov oficiálne servery, na ktorých sa hralo, no hráčom neustále padala hra, bola na nich slabá stabilita a nakoniec boli po takmer 5 rokoch vypnuté. Neskôr si fanúškovia hry vytvorili neoficiálne servery s lepšou stabilitou a rovnako začali vydávať neoficiálne patche, no a k môjmu prekvapeniu hra aj po 20 rokoch stále žije. Komunita okolo tejto hry je veľmi silná, stačí ísť na stránku netstormhq.net, pripojiť sa na ich Discord kanál, kde je až 600 hráčov a prečítať si novinky a updaty najnovších verzií. Novšie začali vychádzať remakey pôvodnej hry. Spomeniem napríklad Stratus Battle for the Sky, na ktorom pracovali vývojári z pôvodného Netstormu. Tento remake bol zasadený do nového sveta a používal nové jednotky, aj keď mechaniky hry a hrateľnosť zostali rovnaké. Dnes ju môžete nájsť na Steame, stojí 16 €, ale podľa mnohých užívateľských recenzií sa jedná o mŕtvý projekt, ktorý sa už neuplatí kupovať, pretože sa stále nachádza v predbežnom prístupe. Vráťme sa ale k pôvodnej hre. Tá bola tvorená hlavne pre online hranie až pre 8 hráčov, no nájdete v nej aj singleplayerovú kampaň s obsiahlým tutoriálom. Ak ste nováčik, prejsť si tutoriál, v ktorom sa naučíte základy, je povinnosť. A musíte vedieť dobre po anglicky, ak chcete pochopiť hru. V kampani vás nepriateľské AIčko rozdrti behom chvíle, ak neviete, čo máte robiť a ak nereagujete okamžite. Veľakrát budete jednotlivé misie opakovať a hľadať proti superovi tú správnu taktiku. Než si rozoberieme, ako sa Netstorm hrá a čo v ňom máte robiť, trochu si povieme o svete, v ktorom sa odohráva. Netstorm sa odohráva na planéte Nimbus. Časti jej zeme sa vznášajú v atmosfére a na týchto lietajúcich ostrovoch vedú svoju nekonečnú vojnu 4 božské bytosti nazvané fúrie, reprezentujúce 4 elementy. Slnko, vzduch, dážď a hrom. Obyčajní smrteľníci, teda ľudia, musia žiť na týchto ostrovoch. A každý ostrov má svojho veľkňaza, ktorý je v spojení s božskou bytosťou a môže ovládať daný element.
Vy budete ovládať takéhoto kňaza, stavať budovy, veže na obranu či útok, mosty a vašou úlohou bude zajať nepriateľského veľkňaza a obetovať ho na oltári. Skôr než pôjdeme na hrateľnosť, táto hra je veľmi komplexná a aby ste ju úplne ovládli, na to budete potrebovať roky. Ja som z hrou strávil niekoľko týždňov, som v nej nováčik, preto môžem občas trepnúť nejakú blbosť a medzi vami môžu byť hráči, ktorí túto hru hrajú dlho, tak ma keď tak opravte, ak niečo zle poviem. Tak, ideme na to. Na začiatku začínate len s kňazom a pár budovami. Každá misia sa líši, takže niekedy už máte začiatočnú obranu či niekoľko jednotiek, ktoré môžete využiť. Zo začiatku je dobré si postaviť cestu k aspoň niekoľkým kryštálovým gejzírom, čo je jediná vyčerpateľná jednotka v hre a každý element ju má spoločnú. Za ňu si skúmate nové jednotky, či si ich kupujete. Kryštály môžete získavať aj ničením nepriateľských budov. Zbierať suroviny môže buď kňaz, no najviac využijete golemov, ktorí sú zo začiatku veľmi lacní. Na rýchlejšie zbieranie si môžete vytvoriť balóny či vzdušnú plachetnicu, no dajte si pozor na nepriateľské veže, ktoré ich dokážu veľmi rýchlo zničiť. Ak hráte neskôršie misie s komplexnejšou umelou inteligenciou, ktorá vie stavať mosty a využívať svoje veže proti vám, najlepšie je hneď na začiatku nepriateľa zablokovať svojimi mostmi, aby k vám nemal prístup. K rýchlemu prístupu k mostom stačí používať klávesy, no chce to trochu cviku. Mosty, ktoré nie sú spojené s ďalším ostrovom, sa postupne ničia, takže ich stačí spojiť s nepriateľským ostrovom. V tejto hre budete na útok používať veže. Útočné jednotky, ktoré môžete ovládať, tu neexistujú. Sú to len veže, ktoré vyšľú napríklad helikoptery alebo medúzy a tie vo svojom dosahu budú automaticky útočiť na nepriateľské budovy. Existuje veľmi veľa typov veží a naučených ich môžete mať na prvom leveli budovy workshopu len 2, takže vyberajte rozumne. A takisto rýchlo, inak vás nepriateľ zničí. So slnečným workshopom si môžete postaviť napríklad kanón, ktorý strieľa len rovno, takže jeho postavenie je veľmi dôležité a veľmi ľahko ho zničí napríklad diskomet s malým dosahom, no môže strieľať po celej ploche. Ďalšia väža slnka je helikoptéra, tá má síce dlhý dosah a je rýchla, no uberá málo, jej jednotky sa dajú rýchlo zničiť a postupne si musí ísť na základňu doplniť palivo. Slnko má aj slnečnú barikádu, čo je vlastne nezničiteľný štít, cez ktorý neprenikne žiadna strela. Veterný workshop má tiež svoje unikátne jednotky, napríklad výbornú kušu so slušným dosahom a kadenciou. Hromový workshop zase napríklad hromový kanón s najväčším dosahom a poškodením. Sú to takí snajpri medzi vežami, no strieľajú len jedným smerom, preto sa dajú veľmi ľahko obísť a zničiť. Hlavnou úlohou je zajatie nepriateľského veľkňaza a následné obetovanie na oltári. Kňaza nemôžete zabiť, maximálne omračiť. Potom ho zajmete buď golemom alebo svojim kňazom a privedete na svoj ostrov a na oltár. Ten si musíte najskôr vybudovať. No animačka obetovania stojí za to. As you command. For the wind, for the sun, for the rain, for the thunder, for the storm. It is done. Vždy, keď obetujete veľkňaza v kampani, získate tak nové vedomosti a otvoria sa vám nové budovy, ktoré si môžete v ďalšej misii postaviť. Super je, že existuje encyklopédia, v ktorej si prečítate informácie o každej jednotke či veži v hre. Samotné stavanie budov prebieha inštantne okrem workshopov, no postavenie budovy, ktorá je od hlavného chrámu ďalej, trochu trvá, než sa vybuduje, pretože k nej musí najskôr doputovať energia. Dôležité je povedať, že budovy môžete stavať aj na mostoch a ďalšie mosty môžete viesť od budov, takže ich nemusíte viesť len cez mosty. Každá budova stojí okrem kryštálov aj energiu. Energia je potrebná len na jej postavenie, no musí byť v dosahu hlavného chrámu alebo generátorov. S generátormi môžete expandovať a mať energiu prístupnú vo väčšej časti mapy. A sú tri typy: vzdušný, dažďový a hromový a každý vytvára jednu jednotku energie. A nakoniec tu sú kúzla. Tie sú vo forme obeliskov, ktoré môže zobrať buď kňaz alebo golem.
Ich použitie stojí kryštály a sú na jedno použitie. Nájdete tu napríklad bombu, s ktorou zneškodníte nepriateľského kňaza, liečenie, znehybnenie a novšie aj bombardovanie, búrku, twister či taký vortex. Táto stratégia naozaj nie je pre každého. Je komplexná, rýchla a umelá inteligencia vám nedá vydýchnuť. Nechcem zažiť online zápas proti skúsenému hráčovi, ktorý túto hru hrá už viac než 10 rokov, pretože by som si ani neškrtol. Odporúčam len pre vytrvalých hráčov, ktorí chcú vyskúšať výzvu alebo si zahrať netradičnú originálnu stratégiu, pri ktorej musia mať čistú myseľ profesionálneho hráča StarCraftu a rýchle reflexy hráča FPS-iek.